Všetko je, ako je, alebo miesto nášho určenia. Presne tak, všetko je, ako je. Vraj vás čoraz viac zamotávam? Ale kdeže. Prevediem vás čiernou horou raz, dva, a keď dočítate poslednú stránku tejto knihy, otočíte sa a zistíte, že to bol nádherne zelený a čarovne voňajúci lesík. Už dávno som odmietol tvrdenia zachmúrených ľudí, ktorí hovoria, že ťažký údel osudu treba s pokorou niesť, všetko je zlé a ak chcem aspoň niečo dosiahnuť, musím byť priebojný, tvrdý a zlý, lebo všetci sú takí. Vraj tam niekde v oblakoch je raj a v ňom už bude konečne fajn. Som presvedčený, že každý človek tejto planéty môže byť šťastný a vyrovnaný, že Matka Zem je natoľko silná a štedrá, že všetky jej deti môžu byť bohaté a síte. Môžete mi oponovať. A čo tí ubiedení ľudia v Afrike? Prešiel som hodný kus sveta. Videl som tú biedu na vlastné oči. Moje vysvetlenie je veľmi jednoduché. Oni sa narodili presne tam, kam sa mali. Riešia problémy na úrovni svojho bytia. Pre Američana je meditáciou pozeranie televízie a jedenie hamburgera. Pre Etiópčana je denným problémom prinesenie dreva z lesa. Aj my sme sa narodili presne tam, kde sme sa mali. Do uponáhľanej Európy, ktorú brzdí jej vlastná rýchlosť. Odísť rozímať na púšť je to najjednoduchšie riešenie, ale bol by to len útek. Na púšti sa krásne medituje, tam vás nič neruší, ide to hravo. Ja však vravím, že nájsť harmóniu a pokoj v sebe tu, v tejto džungli vzťahov a celodennom kolotoči naháňania sa za peniazmi, to chce návrat k vlastnej prirodzenosti, k sebe, k prírode, zapojenie intuície, sily a múdrosti človeka. Tesne po svojom duševnom prebudení som premýšľal, že si zabezpečím niekde pri potoku políčko. Kúpim si kravu a do mesta si budem chodiť už iba po knihy a veci, ktoré si sám nedokážem vyrobiť. Chcel som zutekať, namiesto toho, aby som sa rozhliadol, prijal schému a začal cez seba meniť svet. V Rusku existoval kláštor, kam chodili ľudia z miest nachádzať svoj stratený stred. Zo vzdialeného mesta nosili 40 dní iba vodu. Mali sa pritom usmievať, tak nakázal hlavný mních. V posledný deň im mnísi prezradili, že majú studňu. Napriek tomu nik nereptal. Naopak, všetci chceli zostať žiť v kláštore, tak sa nádherne vyčistili. Na to im opát povedal toto. Vy ste tí bojovníci, ktorí sa musia vrátiť. Narodili ste sa do obrovských miest, viete sa v nich pohybovať. Vy ste tie pochodne, ktoré sa teraz musia vrátiť a ukázať svojmu okoliu svetlo. Vari si myslíte, že keď tam pošlem týchto neznalých mníchov, že prežijú? Nikdy sa nestretli s alkoholom, prostitútkami, hracími automatmi, klamstvom, so závisťou, s ohováraním, chamtivosťou. Neprežili by vo vašich domovoch ani mesiac. Aplikujte, čo ste sa tu naučili, veď preto ste sem prišli. Niekedy sa duše zámerne narodia ďaleko od miesta, kde majú pôsobiť. Začínajú v ťažkých podmienkach niekde za Uralom, aby skončili ako svetoznáme osobnosti. Podľa tohto princípu sa staré a skúsené duše rodia aj do rodín, ktoré nefungujú v harmónii a láske. Krik, hádky a bitky sú presne tie nevyhnutné školenia, ktoré potrebujú v detstve do seba nasať, pretože práve oni majú byť budúcimi majákmi, ktoré budú neskôr iným pomáhať z podobných problémov. Nemôžete sa stať inštruktorom v autoškole, ak ste nikdy nesedeli v aute. Je len na samotných ľuďoch, či precitnú a splnia svoju misiu. Nečudujte sa teda, keď nejaký váš známy odíde žiť do Kanady. Nie vždy za tým musí byť len materiálna motivácia ľahšieho žitia. Takže poprosím, nemýliť si to s ročnou brigádou v Severnom Írsku v továrni na kurence. Človek cíti, kde mu je dobre, kde sa cíti zrazu doma. Srdce spieva, že tu chce zostať, že práve na tomto mieste musí niečo vykonať.
Raz som mal besedu v Hlohovci. Jeden mladý chalan sa prihlásil o slovo a predostrel svoj problém. Nemám chuť tu žiť, chcem odísť. Mám pred maturitou, ale už som sa rozhodol školu nedokončiť. Cítim, že mám odísť. Moje predošlé vety o počúvaní srdca mu do jeho plánov šikovne zapasovali. Odpovedal som mu veľmi jednoducho. Niečo ťa ťaží a odchod vidíš ako riešenie. Ale útek tvoj skutočný problém nevyrieši. Budeš si ho neustále niesť v pútnickom batvošteku. Pritakal, až sa zahambil, ako mu vidím do karát. Počúvať srdce je vynikajúci všeliek, ale treba mať najprv očistené filtre. Ináč dokonale oklameme sami seba. Ale žiadne strachy. Dokopy sa nič nestane, lebo vnútro si zasa pritiahne to, čo potrebuje pre svoje lekcie, aj keď sa zašijete do iglu v Grónsku. Všetci múdri majú tendenciu poučovať tých druhých, že takto je to správne, takto by to malo byť. Je to omyl. Nikto im nikdy totiž nepovedal, že radiť by mali iba vtedy, keď ich budú o to prosiť. Európsky typ človeka túži po dokonalosti. Všade musí byť čisto, tip-top, všetko by malo ísť na minútu presne. Ožobračuje tým len seba. Spútava sa do okov. Hlúpo stráca svoju prirodzenosť. Spomeniem jeden africký kmeň. Moderní ľudia im dali prezývku krováci. Určite ste o nich niekedy videli dokumentárny film. Žijú polonahí v afrických bušoch, sú to lovci a zberači. Presúvajú sa z miesta na miesto, vodu získavajú z koreňov rastlín, dokonale vnímajú prírodu. Vláda uzákonila, že všetky deti krajiny musia povinne chodiť do škôl, takže ich na určitý čas vytrhnú z kmeňa a učia ich cudziu reč, matematiku, zemepis a iné veci, ktoré nikdy nebudú potrebovať. Starena z kmeňa skoro pochopila začiatok konca. Učíte ich veci, ktoré sa im nikdy nezídu. Iba ich oslňujete svojim štýlom života. Začínajú sa hanbiť, že chodia polonahí. Z nenazdajky chcú byť oblečení. Keď dorastú, nebudú vedieť vystopovať zver. Dievčatá nebudú tušiť, ktoré bobule sú jedlé. Vymrieme vďaka vláde, ktorá nám chce pomôcť, ale v skutočnosti nás zabíja. Navštívte Áziu či Latinskú Ameriku a otvoria sa vám oči. Ľudia tam žijú pokojne, nikam sa neženú. Pre obyvateľa Strednej Ameriky neznamená maňána nič nerobenie, ako si mylne vysvetľuje biely človek. Oni prídu po práci pekne domov, sadnú si pred svoj príbytok z plechu, pozerajú sa, ako sa im hrajú deti, rozprávajú sa so susedmi. Nemajú dve roboty, lebo nik z dediny nemá dve roboty. Moderný človek by povedal, že keby vlastnili práčku, žehličku, mikrovlnku a okrem 2 štátnych televíznych programov ešte ďalších 100, žilo by sa im určite lepšie. Omyl, priatelia. Oni sú na rozdiel od nás totiž šťastní. Dosiahli to tou najjednoduchšou cestou, tým, že nikdy nezišli z cesty, neodbočili z harmónie, vnímajú prírodu a jej zákony, vážia si rodokmeň rodiny, milujú seba a teda aj suseda. Netvrdím, že bohatý cudzinec nemá pomáhať národu, ktorý živorí v biede a chorobách, ale nerobme to z pozície ega. To my sme vám pomohli. Naplníme o tom všetky médiá, tu sa s nami odfoďte, ako vám dávame potravinové balíčky, alebo nebodaj horší variant. My sme vám dali vodu a cestoviny, vy nám dajte diamanty, veď aj tak sú vám na nič. Prípadne, tu máte acylpirín, na ktorý už v Európe polovička ľudí repce, ale vy zahoďte vášho Boha a uverte v nášho. Takto nám to Matrix zapísal za uši. Niečo za niečo. Získať materiálne, získať moc, získať ďalšie ovečky, utíšiť ego, vyznieť pre iných krajšie, blisnúť sa cez prehnané empatické správanie. Lenže toto nemá s harmonickým konaním človeka nič spoločné. V rovine ľudskosti by sme mali svoju pomoc ponúknuť bez rozmýšľania prečo, ako brat bratovi. Skrátka, kto chce ísť nezištne pomáhať, zbalí si batoh a bez toho, aby o tom niekto vedel, odletí do Ghany stavať školu. Každý sa narodíme presne tam, kam potrebujeme.
Ak sa má niekto ešte učiť základné duševné zručnosti, narodí sa do Afriky. Kto si vybral najbližší život prežiť oddychovejšie, vyskytol sa v Amerike. Ak sa má niekto zdokonaliť vo vyrovnávaní sa s ohováraním, následkami závisti či nevery, narodí sa napríklad na Slovensku. Čo by robil medzi aborigénmi v Austrálii? Veď medzi nimi už prežil 10 predošlých životov. Hádku o misku už má v sebe dokonale prežitú zo všetkých strán. Veľakrát ju z chamtivosti či biedou donútený ukradol. Rozbila sa mu, chceli mu ju násilím zobrať, bola mu odsudzená, mali ju plnú aj prázdnu. Nože ho vlastná sestra okradne o dedičstvo a ešte o ňom všade rozkríkne klamstvo, že na rodičov kašľal, tak nič ani nedostal, tak na takúto schému by v buši čakal márne. Je to o level náročnejšia lekcia. Šup ho teda narodiť sa do Trnavy.